Toto bude tvoj game changer, pokiaľ máš časté migrény, bolesti krčnej chrbtice alebo ťa píchá medzi lopatkami. Aj kedykoľvek počas dňa dokážeš uvoľneným pohybom odstrániť nahromadené napätie. Vyložíš si ruku na ucho, lakeť ide do strany, pozrieš sa do opačnej, urobíš nádych a s výdychom spojíš lakeť s hlavou. Nádych a výdych. Ako druhú vec, kedykoľvek počas pracovného dňa zľahka sa predkloníš, nadýchneš sa do hrudníka, spojíš peste, urobíš nádych a s výdychom vyťahneš lakte do výšky. Pozeráš sa stále vpred a budeš postupne cítiť uvoľňovanie okolo trapézov. A ako finálnu vec, keby už naozaj nič nefungovalo, tak si položíš predlaktia na kolená, dlaňami nahor, urobíš nádych a s výdychom roztláčaš kolená do strán a ty sa zľahka predkláňaš. Takýmto spôsobom znovu len uvoľníš nahromadené napätie, ale musíš robiť pohyb. Vždy sa vrátiš. Vyskúšaj tieto jednoduché, ale vysoko účinné pohyby na odstránenie nahromadeného napätia z krčnej chrbtice. A keď napíšeš do komentára slovo krk, tak ti pošlem ďalšiu rutinku úplne zadarmo.